ránko. Pomalinky sa zbierame, to je super. Čo sme robili včera, to ste videli. Dneska v tom budeme pokračovať a taktiež ste videli, čo nás vlastne čaká na konci týždňa. Skúste teraz si sadnúť na chvíľku karimatku. Ideme si spraviť také zvedomovanie tela, veľmi krátke, veľmi rýchle, pretože inštrukcia bude veľmi jednoduchá. Skúsi zvedomiť, že ako sa tvoje telo teraz cíti po fyzickej stránke, či je také nabité energiou, unavené, zlepené, také, že vystrieť koleno je obrovský problém, alebo je to proste easy peasy. Zvedom si, ako sa cítiš, lebo aby sme sa naučili aj vnímať stuhnutosť tela, aby to nebolo len, že ideme cvičiť, ale proste keď cítim, že som stuhnutá, tak vtedy sa rozhýbávam hlavne. Samozrejme, život je pohyb. A aby sme sa tak naučili, že tyjo, teraz ako cítiš, že to moje telo je také zlepené, také o ničom, tak vtedy si doprajem tých 5 minút na nejaké rozhýbanie. Tak, teraz si doprajeme pol hodinu na rozhýbanie. Ja začínam už tradične veľmi príjemnou vôňou rannou a ideme na to. Mňa tie pozície volajú do takej trošku väčšej dynamiky, takže som aj viac nabitejšia už takto z rána. Ale poďme na začiatku rozprúdiť život v našich bunkách, takže pošúcham dlane, dáme pár nádychov, výdychov, otvoríme bunky, už vieme, že ich otvárame do lekna. Tak poď otvor celé tvoje telo, nech žiari, nech je krásne celý deň. Výdych. A poď dlhý nádych, dlhý výdych a ešte aj pri tom výdychu si tak povedz, že s nádychom otváram svoje telo, svoje bunky novým zážitkom, novému dňu, novým skúsenostiam a s výdychom dovolím prepustiť to, čo mi neslúži, to, čo možno sa na mňa nalepilo za noc. Poď ešte dvakrát. Vytiahnem dlane nad hlavu. Povyťahujem sa, ponaťahujem svoje telo. Tak, nech sa tie šlachy, fascie, všetko rozlepí. Ponaťahujem sa do strán. Na jednu, na druhú stranu. Dozadu, dopredu. Na chvíľku zastanem, zvedomím sedacie kosti, preklápam panvu dopredu a na stred. Sedacie kosti ukážu jemne k pätám, ale vrátia hneď na stred. Nádych a výdych. Pridaj prstíky. Alebo v podstate dajme si celé čokoľvek tvoje telo chce robiť, rozhýbávame kĺby. Ešte nebudem úplne hovoriť, že teraz kĺbami prstami, že tretí týždeň už by si mala cítiť, že čo tvoje telo chce vlastné. Jediné čo je, tak rozhýbávam spodnú časť tela, dýcham, nádych, výdych, potrebujem rozhýbať ramená. A už nemusím ani panvu preklapať, už idem plynule podľa toho, čo moje telo potrebuje. Nádych, výdych.
si na to, že potrebujeme prsty rozhýbať, zápestia, lakte, ramena, chrbticu, hlavu. Nádych a výdych. Pomalinky poď do stoja. Nohy sú jemne od seba, palcový klb, malikový klb, päta, precítim na zemi, rozhýbem chodidla. Členky. Kolena. A poď už zase podľa seba. Panva, dolné končetiny, horná časť tela. Rukami nad hlavu. Prešlapni z nohy na nohu a už pomalinky prejdeme na našu zostavu zo včera. Prenášam váhu zo strany na stranu. Sprúžim kolienka, uvedomím si, kde sú. Zastanem, stred, náber, bez kolien, bez podrebu. Pokračuj. Strane. Nádych, výdych, kolena pružné, chodidla na zemi. Vzduch, element vzduchu, ľahkosť. Na druhú stranu. Zastanem, stred, náber, malinký podrep. A ideme na stranu. Pozriem za rukou. Na druhú. Posledný. Stred. Náber. Prvá ruka a už pridáme. Za rukou. Pridáme druhú a nakreslíme dúhu. Ešte trikrát.
len ruka. Posledný pridávam dúhu. Posledný krát. Stred. Špičky k sebe, paralel. Pohupujem jemne. A ideme kolena krížom. Striedam. Rovný chrbát držím. Vrátim stoj. Špičky k sebe. Pety k sebe, špičky od seba. Nábeh. Noha číslo 1 sa pripraví a ideme za ňou. Nakreslím dúhu. Druhýkrát. Tretí. A ideme, už poďme vytočenie. Otočím telo, vytiahnem dlhé. Chvíľku zostanem, navnímam si. Palcový klb, mavíkový klb. Zadnej nohy opretý, päta hore. Predná noha povolená, pružná v kolene. Ramena. Neťahám moc hore, snažím sa skôr dole. A pomalinky spravíme vlnu. Čiže ťahám dlane popred svoje telo. Ešte dvakrát. Stred. Nábeh. Pôjdeme na druhú stranu, takže pripraví sa ruka číslo 2 a idem. Pridávam kreslenie dúhy. Posledný krát dúha. A stočím na stranu. Vytiahnem dlhé telo, zvedomím si palcový klb, mavíkový klb, pätu. Päta je hore, prúžne koleno. Dlhé telo a vlna. Stred. Zo strany na stranu. Na chvíľku uvoľním špičky k sebe, päty od seba. Uvoľním jemne do podrebu. Posad kolena s úctou. Odrodujem stavec, postav si nahor. Špičky od seba, päty k sebe. Zastredním nábeh. Dlhé paže. Posledný na stranu. Vytiahni za tou rukou, vytiahni sa za ňou. Pridám druhú, kreslím dúhu. Posledný krát ideme na stranu. Stočím, vytiahnem dlhé telo, zvedomím prednú zadnú nohu. Vlna. Nádych a výdych. Posledný krát vytiahnem dlhé telo,
Zatlačím petu a dlhý chrbát uvoľním. Stred. Náber. Poď, nábere. Pokračuj, ja sa zapojím. Posledný krát. A ideme na druhú stranu. Druhý. Posledný krát. Ešte dám jeden a pridám kreslenie dúhy. Stočím na stranu. Vytiahnem dlhé telo, precítim palcovíkov, manichovíkov, petu. Predná noha je pružná a idem. Posledný. Stred. Uvoľním pánovu špičky k sebe, pety od seba. Zrolujem, kam ma to pustí, stačí úplne hrudník zrolovať. Zvedomte si spodnú časť chrbta, aby tam bolo uvoľnenie. Nádych, výdych. A odrolujem stavec po stavci nahore. Tak, dokončíme ešte druhý prvok, ktorý dneska máme. Menej opakovaní, aby sme sa k nemu stihli dostať. Na stranu, ruka číslo 1. Pridám dúhu. Ešte dvakrát. A už točím. Dlhé telo vytiahnem na špičku, vlna. Ešte 3-krát. Dlhé telo. Tak. Teraz peta na zem. Vytiahnem rovný chrbát, chôb pod seba. Hlava, predĺženie chrbtice. A spustím. A pekne popri nohe vychádzam. Odrolujem. Nahor. Poď ešte dáme 4-krát. Vytiahnem na špičku. Peta na zem. Dlhý chrbát. A odrolujem. Stavec po stavci nahor. Ešte 3. Vytiahnem. Posledný. Odrolujem stavec po stavci na stred, uvoľním sa v kolenách, zapružím z jednej strany na druhú. Ideme na druhú stranu. Tak, zastanem na strede a ideme náber. Druhý. A už ideme na stranu. 1. Druhý. Pridám dúhu. Ešte 2-krát. Posledný. Točím na špičku. Vlna. Posledný krát vlna. Dlhé telo. Zatlačím petu, rovný chrbát a popri nohe vychádzam nahor. Kľudne sa môžeš aj pohľadiť. Vytiahnem na špičku, peta na zem. A vytiahnem na špičku, peta na zem. Vytiahnem na špičku, peta na zem, dlhé telo. Odrolujem. Stred.
Špičky k sebe, pety od seba odrolujem dole. Už ťa možno pustí viac ako predtým. Uvoľni hlavu, uvoľni ramená, zahyb sa v bokoch. Bude sa možno aj pohladiť. A odrolujem stavec postavci nahor. Dáme opakovanie ešte na jednu stranu, na druhú stranu. Týmto dneska uzavrieme, lebo už mám čas bežný. A dám tam takú rýchlejšiu. Uvoľni sa, uvoľni panvu, uvoľni celé telo. Nádych a výdych. Toto bude dosť dynamické, takže a potom už bude kľudu, to vám dám pokoj. Takže sústredím, povolím kolena a idem. Pokračuj v náberoch. Nová číslo 1. Potiahni to tam. Posledný krát. Už ideme dlhu. Ešte 3 krát. Otáčam. Pomáhaj. Ešte 2 krát. Dlhé telo. Päta na zem, rovný chrbát. Dlhé telo. Päta na zem. Dlhé telo. Päta na zem. Posledný krát. Dlhé telo. Päta na zem. Stred. Náber. A poď až dole. Posledný krát. Ruka číslo 2. Ešte 2 krát. Pridávam dúhu. Posledný. Stočím na stred. Hore luna. Posledný krát luna. Dlhé telo. Päta na zem, rovný chrbát. Dlhé telo. Päta na zem. Dlhé telo. Päta na zem. Posledný krát dlhé telo. Päta na zem. A spomalím. Tak, upokojím svoje telo. Špičky k sebe, pety od seba. Možno si sa trochu spotila, zadýchala, nadýchala. Tak poď, predýchaj to do zadnej strany tela. Do spodnej časti, do priestoru medzi hrudníkom a panvou. Kľudne si tam polož dlane. Nádych a výdych. Pomalinky odroluj stavec postavci nahor. Nohy do paralelného postavenia. Pocitovo otvorím zadný priestor medzi esičkami, panvou, uvoľním hlavu, ramena. Zvedomím si palcový klub, malikový klub, petu, zvedomím si základný stoj a len prenesiem ťažisko smerom dopredu, vrátim naspäť. Už upokojujem svoje telo, nechávam energiu, ktorá vznikla tým všetkým, čo sme dneska ráno robili, prúdiť v sebe, ale upokojím ju, aby sa z nás nestal taký ten balíček neovládateľných emócií, ale práve môžem ju rozložiť po celom tele, kamkoľvek chcem, nechať ju žiariť, nechaj ju tam byť, aby nebola nekontrolovaná. Potrebujeme, aby nám slúžila celý deň. Nádych, výdych. A
pomalinky si zvedomuj, ako spomaluje v tebe, ako stále tam prúdi, ale už to není blesk, už je to voda. Vyživuje tvoje telo od končíkov prstov na nohách, cez celé telo až ku končíkom prstov na rukách. Je tam, pláva, voní sa, ale pomalšie, plynule. Poď pracuj ešte s ťažiskom tvojho tela a svoju predstavu nechávaj na energii v tvojom tele. Nádych, výdych. A začni ju korigovať svojim dýchom. Keď nadýchneš, môžeš ju trošku zdynamičtiť, ale keď vydýchneš, tak je ako veľmi pomalá rieka, ako Dunaj. A opäť, keď nadýchneš, môže byť ako váh, dodať ti silu do toho, čo potrebuješ. A výdych je z nej Dunaj. Posledná vec na dnešné ráno, položím si dlane na srdce. Moju mantru osobnú, môže byť ja som, môže byť mám hodnotu, môže byť milujem sa, čokoľvek, a precíť ju vo svojom srdci. Môžeš otvoriť oči. Na dneska to bolo všetko. Moc som sa nemýlila, super. A zajtra si prebereme ďalšie dva prvky, budú balančného charakteru. Takže sa na teba teším, 6:30 vstávam, je teda ja skôr, ale ty teraz. A užij si pekný deň a vidíme sa zase zajtra.